Takže čaute ľudia, je tu Seržo a vítam vás na hre World of Tanks. Je to hra o tankoch, ako už bylo vidieť z názvu, takže sa tu bude bojovať. No a v tejto hre sú tri možné, zatiaľ aspoň v tejto verzii, tri možné ako keby levely alebo misie. Je to střetnutí, po česky je střetnutí, potom ešte útok a standardní bitva. Uvidíme, kde ma zaradí. To môj účet, na ktorom hrajem už dosť dlho, ale kvôli natáčaniu si vytvorím nový a budem natáčať let's play. Ale niekedy sa prídem aj pozrieť tu. Takže idem s takom T34. Na tomto účte sa volám King of Demons, pretože je to moje staré meno a používal som ho dosť často, ale teraz sa už volám Seržo. No a tak vydajme sa na bitku. Je to střetnutie, ako môžete vidieť. Uvidíte princíp tejto misie. Ako vidíte na minimapke, musíme sa dostať od nášho stanovišťa až po tú bielu vlajku a dobiť územie alebo zničiť všetky nepriateľské vozidlá, ale ako písalo v napovede, za zničenie žiadny bonus nedostaneme, tak to dúfam, že dobijeme a nezničím ma tak ľahko a nejdem na priamy útok, ale idem rozumne. Tak myslím, že si trochu aj stíšim zvuky. Predlňte. Všetko trošku znižím. No, tak v tejto hre ide o zničenie tankov, dobíte základní, ale ako som už hovoril, je to všetko podľa misie. Aha, je tu nepriateľ, ktorý o chvíľku asi padne. Už padol, ale nie kvôli mne. Takže idem ku tej základni. Zatiaľ vyhrávam 2-0. Ako môžete vidieť, nie sú tu žiadni delostrelci, čo je to škoda, pretože mal som rád tie útoky delostrelcov a tak. A ja práve smerujem ku základni, ale idem miernou odbočkou, pretože nechcem padnúť hneď na začiatku. Ako vidíme, niekto nám tam odhalil dosť dobré pozície nepriateľa. A skúsim ísť na T34, ktorú môžete vidieť tu. To semičkový tank, ale neviem, či ho zničím. Ničím ho nezničím, ale pokúsim sa mu aspoň preraziť pancier. Tak čo nájde? Nie, nenájdeme ho. Tak sa radšej skryjeme. A skúsim pomôcť tu T25-2 bokeve trojke. Lebo idem pomôcť. No vidím, komu idem pomôcť, ale tu je nejaký kamarát. Tak a nič. No tak by som mal asi vycúvať. No trafil som sa, ale vedľa. A to nie je dobré, pretože tak to nie. Skúsim tu. Skúsim mu do dela, ale to by som musel, no tak to bude musieť asi zahájiť ústup, pretože nie, vlastne ešte tu niečo, ale no trafil som sa.
Prípadne, ak by ste mali výhrady proti novému účtu, tak dajte sa do komentárov. Ja iba chcem, aby ste videli, že to nie je nejaký kúpený účet, alebo tak nejak. Ale tu radšej nejdem. A tak, napíšte mi do komentárov, v pohode to pochopím. Musím zamerať. Tu má si aj z... A padol som v bitke. Tak tento tank je dosť ostrieľaný. Ale trafil som ho. A tentokrát už prehrávame 9-11. A už 9-12. Ale obsadzujeme základňu. Ale tu je problém. T43. Tak. Dúfam, že sa nám podarí vyhrať. Pretože... No, mohli by sme, pretože... Je tu dosť tankov, ktoré by mohli zničiť. Pozrieme sa. A tu je naša T43. Zničila tank. A ďalší padol. Posledný Alasto na Slugri. Tak a to asi je po ňom, pretože to už tu prišli a to nebude dobre. Áno, takže sme túto bitku prehrali, ale musím sa schopiť a ísť ďalej. Tak, bohužiaľ. Táto bitka je prehratá a sme malo skúsenosti, ale idem ďalej, tentokrát si zoberiem CU-85B. Mal som viac tankov, ale kvôli tanku T-34 som musel väčšinu roty predať, pretože nemal som peniaze. Tu ma zaujíma, čo to je ten tank D-Max, pretože ja som ho ešte nevidel, iba raz. A mňa by zaujímalo, čo to je za tank. Tak je to stíhač, ale aký? To neviem. Tak. Bitka sa začne za 16 sekúnd a vyražame do boja. Na tejto mapke väčšinou kempujem v sektore H2, pretože je tam celkom dobrý výhľad a aj veľa cieľov. Ak s menšími tankmi sa táto mapa hraje, väčšinou by sa malo ísť do sektoru E6 na ten kopec, ale z dôvodu, že to je tam veľmi obťažne sa dostať a už aj keď sa dostanete a nechajú vás tam vaši priatelia alebo spojenci, tak je to veľmi obťažné sa obrániť. A ak majú super veľmi rýchle tanky, ľahké, tak to je veľmi náročné a je tu hneď niekoľko cieľov. Ale neviem, či sa trafím. Ale dostal som to, ale ani neviem ako. Skúsim prepnúť na túto, pretože tá je výbušná nabojnica. A to bolo nečakané, pretože ani neviem, skadiaľ ma vôbec trafil. Tak, to je zaujímavé toto. Neviem, skadiaľ ma mohol trafiť, ale pozrieme sa, čo robia naši spojenci. Aha, tam bol. Som ho nevidel. Takže v tom bol problém, že som ho nevidel. A vedľa. Pozrieme sa na tých v strede. No a to nie je veľmi dobrá pozícia. Pretože tu ak
prídu, tak môžu zamerať ich, ale oni nie. U nich nie. No to bude zaujímavý boj, pretože ako vidím, ani jeden z týchto tankov nie je slabý. Tak to bolo vedľa. Ale tá T-34 je ako veľmi odolná, ale schytala to. A teraz má veľmi rýchly kanón, pretože ja ho nemám, tak by som bol aha, to je asi ten, asi viem, ktorý používa. Nenávidím tú novú grafiku, pretože tá lepšia bola staršia, tá staršia bola lepšia, pretože bola taká reálnejšia, aj keď na tejto je viac detailov, ale je skôr taká malebná. No tak to nie je výborná pozícia pre toho hráča Banzai 8. Ale asi má stredný tank, takže by to aj mohol zvládnuť. Takže ak by mal ľahký, tak to by asi nezvládol. Ale na to, že je uprostred bitky, je veľmi odolný, ale práve sa schytal. Takže uvidíme, čo z toho vznikne. No tak to je veľmi napínavé. Súboj, pretože neviem, kto vyhrá. To je strašne veľká osľovačka. No tak to bolo dobré. Výborne. Ešte tu KV jednotku. Nie, áno, KV jednotku. Myslím, že tu bola. Tak pozrieme sa na nášho delostrelca. Ako sa má. Stratili sme na dohľad všetkých nepriateľov. A tu je jeden. Takže to nie je veľmi dobré. A tu čaká na svoju korisť. Výborne. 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 A teda. Ešte tam je KV1, ale tu asi nedosiahne. Ale tu výborne, aj keď zničili delostrelca, stále vyhrávame. A bolo by aj na čase zautočiť, ale nechám to na tých, čo hrajú, pretože ja už som prehral technicky. A tak. Takže to bude asi z tohto let's playu všetko. A uvidíme sa pri druhom dieli. Píšte mi do komentov, či chcete nový účet alebo tento starý vidieť. A uvidíme, čo ďalej. Ale pokochajte sa týmto videom. Nechám vás v kľude. A uvidíte, kto vyhrá. Som zvedavý. Tak, čaute.
ešte som chcel povedať, že ak máte aj nápad na nejakú dobrú hru, na ktorú by som mohol zrobiť let's play, tak mi to kľudne napíšte do komentov. Chcem urobiť let's play na Minecraft a ďalšie veci. Tak dúfam, že dáte dostatočne lajkov veľa. By som rovno videl, ale čo to kecam, veď predsa nebudem čakať na 10 lajkov, veď to budem tu čakať asi mesiac, kým sa mi tu dá 10 lajkov. Tak stačí mi, dajte zatiaľ 5 a budete mať istých 10 dielov. Ak nedáte 5, tak máte istých iba 5 diel. Takže je to na vás. Každý koment kladný či záporný ocením. A budem veľmi rád, ak od toho komentujete, aby som vedel, na čom som. Videa budem dávať každý deň, ale niekedy môže byť aj výnimka, takže majte pochopenie. Ak nebudete mať, tak neviem, tak si pozrite niečo iné. A preto je tu už za chvíľu koniec bitky, aj koniec tohto let's playu. A je tu koniec bitky, vyhrali sme, zničili sme všetkých nepriateľov a z tohto dôvodu sa s vami lúčim a majte sa. Uvidím sa pri ďalšom let's play, takže čaute.